Vítam vás do našeho ďalšieho videa a dneska sa zahráme Minecraft. No, vytvoríme si nový svet, hardcore, prečo nie? Napíšeme, že OK, takže naťažíme si drevo. Takže vidíte moju obrazovku, lebo zlomil sa mi držák na mobil. Takže teraz položíme crafting, meč, krump, OK, ešte neviem paličky. Tak. A sekeru. OK, teraz ideme vlnu. OK. Počujete moju myšku, aj moju klávesnicu, pretože zdá sa povedať, že je trošku staršia tá klávesnica. A je tam myš. Že posteľ máme. Tak. Dobre, ideme dostať trošku kameňa. Uhliečko. Kebyže mám ten mod, že keď vykopem jeden blok, tak mi to vykope celý chunk. Teraz to je docela populárne na shorts. Proste to video, typek kope v jaskyni a proste vykope jeden teda kameň a sa mu to celé sekne a proste viete, jak to myslím, keď to povidíte. Tak. Upgrade. Furnace. Štipičky. Počkať. Tu. Meč. Tak. Takže. Nože, zase nám tady. Dobre, vykopeme uhlí. Na mňa ma ani nepočujete, lebo trošku tichší hlas mám, len kvôli tomu, že je už večer a nechcem vrieskať. Takže tak. To už není dobře. Takže jdu tímhle s tím směrem.
Musím dostať iron, potom nájsť pekné miesto na bejsku a zrobiť farmu. Potom sa dostať do nedru a možno zrobím z toho sériu na tomto istom serveri, teda svete. Takže myslel som, dobre, aj nejakú updatey celá cool. OK, tam dole nejdem ani náhodou. To som si radšej rozmyslel. OK, tak nájdem čo nižšie. Že by priepasť? Jo. Malá šanca, že to bude do kejvky, takže asi nic. Keď niekto bude pozerať nejaký youtuber, to bude vydávanie, že OK, idem zrobiť torčky, lebo to je tam, ja som tam nechal crafting. Super. Tak, OK, robíme zvuky. A tu je crafting table, ja som slepý. Nerobím. OK, opa. No. OK, dám tu. OK, tohle sa mi moc nepáči. OK, ne. Ja to nerobím. Ani náhodou tu nebudem. Idem zaspadlo normálne. A idem head. No moje repraky tiež už majú za sebou toho dosť, takže tak rovno by som vezmu. Jup, dobre. Chicken. Au. Okay, let's go. I know I can. Oh, iron! Let's go. Tak to som nečakal, že hneď pod Emeraldom bude iron. Jup, to som nečakal. Možno mi to naznačovalo, že tu je iron. To som si vôbec nevšimol. LOL. Možno máme na celý set. Okay. Well, off to a good start. Okay, let me look if I can. Okay, let me try and just mine it. Oh, I can mine it. Okay. Okay, much. Oh, wait. Okay, never mind.
tých väčších caveoch pôjdem radšej, keď budem mať lepšie vybavenie. No dobře. No jo. Tak se ještě tady podívám, si tady nenajdu někde nějaký iron. Čiča, nepodělíš se so mnou? Ja som tak divná. Čaká, láska, musím si pripraviť veci do roboty na ráno. Prepáč, ale musím. Lebo vieš. OK, Vieš, takže... že musím do roboty, chápeš. No, Robíme to pre naše babetko. lenže Prepáč, Olinko. nevadí. A som nejaký strašne šťastný a strašne mám lag dneska, že nájdem toľko ironu. Čiže koľko mám? 20? OK, začína byť no. Oh, there's iron there. Let's just mine. What I just noticed. Random emerald na zemi. Druhý raz. OK. Let's go. Akože viem, že koper je ľahšie na nájdenie než iron, ale ja neriskujem, že do mňa trafí blesk, keď by bola búrka. Takže, to potrebujem. Ja sa zapýtate, prečo nekácam tie stromy, keď idem okolo nich. Hľadám trošku krajšie stromy na toto. Takže, tak vezmem si ňam. OK, let's go. OK, mohol by som si to trošku upiecť si aspoň jednom. Ale ďakujem sa mi to peče, tak sa pokúsim niečo nájsť. Tam je kejvka. Tu je ešte niečo. Opa! A tam dole idem. OK, I'm taking this. Crafting. Takže... nemám na nič, tak si... Robím si topánky. Aspoň niečo mám. OK. Tak učí mi počítač. Dobre. Never know. No. Damn. Okay, man. I need to find dog. But for that I need bone. Dobre. A to je šanca, že nájdem tretí emerald. Dúfam, že nie som... Mama bude tu naháňať emeraldové monštrum. Proste tie random videá, čo že ich niečo sleduje v Minecraft svete. To je... OK. OK. Out of my way. Oh! Armadillo!
Opa. Okay. There is a water. There is a water. Nedám to, ani stadík to nedám, ani stadík, ani že stadík. Stadík jo. Let's go. Let's get... Oh, ruin portal. Či? No. Opa. Zup. Tu sú proste random bloky, čo vyzerajú jak iron. Ja som si ich už asi tak 4 razy pomýlil na inom mojom svete. Keď som testoval, viete. Tak. Mám nejaké... No, hlinu. Nepotrebujem hlinu práve. Tu niekde iron. Je tu láva. Dobre. No dobre. Takže... môžem ísť, I guess. Ok, môžem ísť. Ja. Ok. Ale to je veľká tá birch forest, brezový les. Možno tu nájdem niečo ešte. Keď to nebude zase emerald, samozrejme. Blbnú mi repráky na tomto. Väčšinou keď hrajem Minecraft. Takže takto mi to ešte neblblo. Dobre, vyzerá to tak, že berem drevo a robím loď. Sugarcane, to si vezmem, to budem potrebovať na farmu. Takže šup. Sugarcane. OK, go. Môžem zrobiť sugar a potom aj papier môžem zrobiť. OK. Back to wood cutting. Zrobím loď s čestkou, či nie, neviem. Dobre. Ja som si istý, že či dneska vôbec aj dokončím. Tak, bum. Čiže najprv robím s čestkou, že keď náhodou nájdem loď, napríklad zničenú loď vo vode, viete, že proste OK, let's go. Viac sugarcane, to si vezmem. 12 ho mám. OK, že si dám sugarcane do toho. OK, tu ostatným. Tam je ešte sugarcane. Mne by aj stačila village, že tam si proste ukradnem random villagerov dom. OK, let's go. What? No, teraz som to hovoril proste, že keby, že stretnem zrútenú loď, čo sa stalo, našiel som jednu.
Okay, jumping in. Nothing in here. Nic tady není. OK, kyslíček. Hodiny. Pero mapa zakopaného pokladu. No to vezmu. Proč ne? Ještě pak tady. Tady je diamond. Oh, diamonds. Let's go. Let's go. Go tak. A tam bol ešte lapis. To si zoberú hneď, keď sa nadýcham čerstvého vzduchu. Takže, teraz. To si vezmu. Ok, let's go, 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 go. Ok, got it. Dobre, že to si dám tady. A mapu. Dobre, už sa z toho stala len normálna mapa. Teraz to je už na nič. Dobre, môžeme sa to. No dobre. Toto bude dlhé video. Ty, ale veľký kopec. Tom hovorím kopec. Okay, this is crazy. No dobre, tak tu priplietam angličtinu, slovenčinu. Veľa jungle biomu. Ale že strašne veľa toho biomu tu je. Teda či to je savana teraz nie? Nie, to je normálne. Hop. Viete, aké by to bolo divné, že proste randomne teraz pôjdem okolo a proste uvidím tú dlhú brezu a samé modré kvetiny okolo nej. Creeper? Oh man! Oh, pozrite, slnečnice. Kamoľ, čo je s mojimi reprakami, kamoľ? Som narazil. Okay, let's... jazyčko. Okay, tak. Back. Okay. Chicken, nikde... Opa! No tak toho som si nevšimol.
Swimming out. Okay. Mhm. Slepá ulička. Tak ideme okolo. Akože neviem, jak by to vyzeralo, keby som si zrobil pod vodou, akože dom. Počkajte. No, tento biom som presne potreboval. No jo. Okay, never mind. Ne! Co? Ok, zobralo mi to loď pod vodu. Ok, tak asi idem pešky. Idem pešky, I guess. No. Maga. Perfektne. Tento biom som potreboval. No jo. No jo. Jo. Takže... Tu je kejvka. Možno, že to... No, není to moc veľký biom, ja potrebujem celkovo ten veľký. Takže, aha. Akože drevo by som si mohol zobrať, ale... Som to nevybral, že village. Crazy regenerácia. Naspäť do kofríka ideš. No. Ďalší biom. No jo. Možno tento bude väčší. No a zase pôjdem pešky. No lepšie. Diamonds on diamonds. Počkať, čo? Okej.
so cute. Okay, I'm taking the food and okay, I'm taking okay, takže toto drevo nebude použité na stavbu domu, na to použijem iný druh dreva. Takže to bude použité na lodný prístav. Alebo na takú kabinku možno pri prístave, že viete, ako myslím. Okay. Ruin portál, let's go. Takže ako au. Let's get to ruined portal. Okay, watch out for this. Okay, never. Oh, watch out. I'm taking this. I'm gonna make something out of it. I mean what I mean by that. And that is the iron ingot. Yeah. Great. Okay. Všetko, že tam bacha. To je všetko. Ja to pomaly vezmem a idem, no. Jo, presne tam ten druh potrebujem. Takže môžem... Kde je moja sekera? Takže proste tam ten druh drevo potrebujem. To použijem na rom. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, 22 dreva, silver. Oh, to ešte. Beep. Okay, let's go.